poviem svoj názor na tú problematiku a poprosím, aby som bol správne pochopený. Chcel by som to rozdeliť na také dve časti, na stavebnú technickú časť a na takú právnu časť, ktorá sa týka tej zmluvy samotnej. Zo stavebno technického hľadiska, ja si myslím, že tak, jak povedal Gordon, nový sedlák, je to riešenie podstatne lepšie ako riešenie, ktoré bolo navrhované a na ktoré máme už územné rozhodnutie. To pôvodné riešenie predpokladalo svetelnou križovatkou na Záhumenskej, čo by spôsobilo, že prvá zápcha by sa vytvárala na križovatke Školská zdravotnícka hlavná a ten, kto by sa dostal cez tú zápchu, by sa zase zastavil na svetelnej križovatke. To stavebno technického hľadiska nemám výhrady k tomuto riešeniu a nemám žiadne výhrady k tomu, aby Lidl tam postavil predajňu prospech obyvateľov mesta, pretože ten areál, to je tzv. Typická brownfieldová zóna, je to špatný areál, zle sa na to pozerá, je lepšie to revitalizovať a postaviť tam niečo pekné, čo majú ľudia osobu. My sme ju dostali deň pred zasadnutím mestskej rady, takže ja som v mestskej rade vyslovene k tomuto povedal, že nevyjadrujem sa k obsahu tej dohody, pretože som ho nepoznal, ale medzi tým uplynul nejaký čas a ja som sa to obsahom tej dohody oboznámil. Mám k tomu niektoré zásadné pripomienky a ja si myslím, že tá dohoda by mala byť podstatným spôsobom prepracovaná. A ešte sa prehodnotila otázka stavebníka toho projektu. Tak ako povedal poslanec Polakovič, nie je šťastné riešenie, že mesto je stavebníkom projektu, pretože mesto stráca na DPH-čke, keďže si ho nevie uplatniť. Celý projekt sa podstatným spôsobom predraží. Musí ísť do verejného obstarávania. Môže nám to niekto napadnúť, drží sa to na úrade pre verejné obstarávanie. Výrazným spôsobom sa to celé predraží, ako keby to mal stavať nejaký súkromný investor, ktorý bude tvrdo kresať náklady. Hej. Že tá zmluva nepočíta s niektorými vecami, ktoré sú už teraz dohodnuté a nie sú v tej zmluve zapracované. Myslím tým záväzok dotovať tú stavbu sumou 220 000 zo strany spoločnosti Lidl. Hej. Niektoré časti tejto dohody si navzájom odporujú. Táto dohoda je konštruovaná takým spôsobom, že mesto sa nezaväzuje, že samo alebo prostredníctvom tretej osoby bude realizovať okružnú križovatku. To znamená, že nezaväzuje sa. To je to, čo pani Macáková povedala, že toto bola podmienka mesta, aby sme tam stále mali ten spätný chod. Že mesto si kedykoľvek môže povedať, že nie, idem z toho von. Hej. Za to je tam tá veta, že nezaväzuje sa, že to bude zrealizované, môže kedykoľvek do toho vstúpiť. Ale v rozpore s touto vetou je článok 1, body 6 a 7, kde je vyslovene uvedené, že mesto za to dokončenie projektovej dokumentácie pre účely územného rozhodnutia zaväzuje vo svojom mene a na vlastný účet požiadať stavebný úrad o vydanie územného rozhodnutia. Čiže už nezaväzujeme sa to síce postaviť, máme možnosť kedykoľvek z toho vycúvať, ale zaväzujeme sa, že podáme žiadosť na územné rozhodnutie. Takisto po 7 článku 2. Mesto sa po vydaní právoplatnosti územného rozhodnutia zaväzuje vo vlastnom mene a na vlastný účet požiadať príslušné stavebné úrady o vydanie stavebných povolení. Zase, nezaväzujeme sa postaviť, ale zaväzujeme sa dať žiadosti na stavebné povolenie. Toto si odporuje. Článok odsek 5 článku 1 si odporuje s odsekom 6 až 7 článku 1, pretože nemôžeme sa na jednej strane zaväzovať a na druhej strane sa nezaväzovať. Najväčšia tragédia, ktorá nás môže postihnúť, ak v dobrom úmysle ideme podporiť dobrý stavebný projekt a urobíme to zlou zmluvou. Pani Macáková, ešte jedna vec, na ktorú ste teraz vlastne upozornili a chcem na to poukázať vlastne teraz. Skúsme sa ešte na toto sústrediť. V zmluve je uvedené, stavebníkom okružnej križovatky má byť a bude mesto. Stavebníkom okružnej križovatky má byť a bude mesto. Ďalej je zmluve definované, čo to je okružná križovatka. A je to definované nasledovne. Plán mesta vybudovať v priestore vymedzenom križovatkou hlavnej ulice, Školskej ulice a Zdravotníckej Stupave okružnú križovatku spolu s prípojnými ramenami a parkoviskom pri základnej škole v Stupave je v texte tejto dohody označovaný aj ako projekt križovatky a okružná križovatka s prípojnými ramenami a parkoviskom, ktoré majú byť vybudované podľa projektu križovatky, sú v texte tejto dohody spoločne označované aj ako okružná križovatka. To znamená, že táto dohoda pod termínom okružná križovatka rozumie okruh, prípojné rameno a parkovisko. Okay? Okruh, prípojné rameno a parkovisko. Takto to definuje dohoda. A tu je ďalej uvedené, že stavebníkom okružnej križovatky má byť a bude mesto. To znamená, že stavebníkom okruhu, ramena prípojného a parkoviska má byť a bude mesto. Takto je to v zmluve nadefinované. Ale vy nám teraz hovoríte, že rameno má vybudovať Lidl. Tak toto je ďalšia vec, ktorá si zásadným spôsobom odporuje. Musíme mať zmluvy, prosím vás, čisté, vážení priateľe, lebo si spôsobíme obrovské problémy. V
tomto musí byť úplne jasno, kto bude stavať to rameno. Na jednej strane nemôžeme v zmluve hovoriť, že to bude mesto, a na druhej strane hovoriť, že to bude Lidl. Na jednej strane nemôžeme hovoriť, že Lidl nám dá 220 tisíc do toho, ale na druhej strane tých 220 tisíc nikde nemáme zakotvené v žiadnej zmluve. Čiže takto sa to proste nedá robiť. Z tohto bude prúser, ja na to upozorujem, navrhujem, stiahneme to a urobme dobrú dohodu. Tragédia je, keď dobrý projekt pokazíme zlou dohodou. To bude tragédia. Poprosím návrhu komisie o prednesenie návrhu uznesenia. Mestské zastupiteľstvo stiahuje bod číslo 12 z programu dnešného. Vážené páni poslanci, nevážení páni poslanci, počuli ste návrh uznesenia, dávam na tomto návrhu hlasovať. Za. Takže pán poslanec Slavkovič, Hrica, Polakovič, Nový Sedlák, Placka, Hauli, Kalivoda, Smeja, Bugala, Vlaštanova, Moricova. To je proti. Zdržal sa Pešlo, Palo, Korbár, Prokeš, nehlasoval pán poslanec Bazarný.